A máme tu Segway AT10, čiže 1000 a ide sa tu narobiť variátor. Čiže tu máme rozobratý variátor. Variátor je taký istý, ako je napríklad v CF motách, alebo takisto v Linhajoch, čiže CVT variátor, kde pasuje náš tuningový set variátora. To znamená, že sa tu dá vymeniť struna a závažia. Je to úplne to isté, takže ak by ste mali záujem o tuningový set do variátora aj do AT10, nie je problém. Tento set variátora sedí aj tu a takisto vieme na to urobiť aj chip tuning ES jednotky. Čiže dneska ideme robiť v tejto AT10 variátor a ide sa tu nám zvyšovať výkon, čiže chip tuning riadiacej jednotky. Variátor máme prestavený, zložený, čiže tu sú namontované moje závažia plus moja struna a sekundárna remenica zadná je prestavená na iné nastavenie.